Potom on nedá čaj? No, dáš mi ho? Už ho ešte odpúšťuje? No, ešte ho potrebujem. Toľko mi nežím potom. Aj. Ja si dám potom s ním do vrecka, hej? Aby mi náhodou niekto volal. Ale dobre, že ja donesol, aby mi náhodou niekto volal. Ale tak že sa ma opýtať, že a na čo? A už mám tlač. Michala, jaká sprostá. Po tebe. Ja viem. Potom ho dejte, hej? A ešte musím riade umieť. Ja si spravím asi kávu. Nebudeš si fina žalovať ako minulé. Ja som si zabudla dať za šnúrky. Ale budem mať pokoj. Čím? Čím, Celka? So šrotom? Áno. No? A na budúce ti príjem pomôcť. Ty budeš chcieť. A nemusela tu vláčiť vo vedrách. Môžem zobrať, ja si to môžem. Vieš? Neviem, ja sprostá. To si je blúda? No, po tebe. Ja poriadno. Aspoň raz si pili sme pravdu. Nerob tu! Čo mi robíš? Do mňa kameruje. Aj teba. No. Už to vypínaj. Ja nebojte. Už to vypínaj. Keď ma kameruva. Hej. Ty kurva! A máš. Koľko tako mi jebla. Čata. Jau, do piče! Čo ti drbe? Jau, ty hnusová. Ako mi jebla. Budeš vymýšľať, keď ti jebnem. Ja nedlho potratím. Je to čata. Je preč. Čo chuť? No chuť, máte cítiť. Ja, do piče. Jau. Si hlavu ohňapím. Co sa smeješ? Hovno, to robíš žena. Už tam budníka. Daj mi šalát. Daj mi šalát. Sarka, daj mi šalát. Trošku. Lebo mi to zhorí. Váčo. Ja som si len rasím kokota. Au do piče, au do piče. Zvini to! Musíme sa vyhnať tu. Búúú! Ujdi do ryti už. Prestaň. Neprestanem. Do piče. Dobre, ale? Hej, do piče. A nič, dobre. Kde ma ten muchač? Kde ho dala? Čo by si chcela vedieť? Kde ma ten muchač? Kde si ho dala? Stará matera. Odpovedz mi ho, čo to je. Moja. To nepomáha, bráno, nepomáha vôbec. To nepomáha s týmto. O nie! To už je. Au! Neboli, au! Už som odbavená. Ja sa dneska kúpem, môžeš ma kudne zašpiniť. Čo sa dneska kúpem? Neboli. Neboli.
Muchaczom to lepsze boli. Ja! To się nie boli. Ty kokota to boli. Ja! O! Do picia ci tam. Doczekaj. Ja! Ja! A! Ty się wyteka, ty kokota! Mamy go uciec. Do picie. Ja! Ty kokot, ty nie kameruj. Może oddychać do mojego... No, to mało losu. Daj już do mój. Dobra, już nie mniej. Ale to mówił mi tyle dawaj. To na uloż tu. Ty kokot nie kamer, będzie to na czerwone. Mówię, co moje żony. Idziemy? Co ty myślisz? Ty będziesz zaczynać, że prawo nie wiesz ci, tak cicho. Co za zlejesz? Dobrze, to lepiej się zagrała. No, jak się to powiedziała? To lepiej się zagrała. Do picie. Tu przestań. Puści to! Na, Ja. wiesz, puści to, nechaj to na pokoju. Prestam żółwi dojki. Do picie. Włościa.